No výborne, presne tú som otázku čakal. A teraz, vážení, vám poviem, koľky tam boli ľudia. A toto bude záverečný bod môjho vystúpenia. Mne to povedali, ja netrpím úchylkov, aby som pozeral spravodajstvo, kde sa predvádzate. Mne to len hovorili, že Raši bol včera v správach a komentároch a hovoril, že tam bolo 152 ľudí. Vážení Košičania, pozor, dajte pozor, 152. Ja si myslím, že oni vás majú dokonca odfotených. To nie, že vás majú spočítaných. Oni vás majú podľa mňa aj odfotených. A vážne, ale ako bez všetkej srandy. Ja tam hovorím, že tam bolo 200 ľudí. To znamená, ak bolo 152, čiže bolo 48 ich. Rozumiete, že čiže bolo... A tých 48 ľudí proste urobili poriadnu dokumentáciu celého toho príbehu. A presne s tým sa tam tí ľudia boria, so strachom, vážení. 152 ich bolo. Však pán Raši to povedal. Vážení, všimnite si, nepovedal okolo, on povedal 152. Ja si myslím, že je niekde založených 152 fasciklov. Viete, že tam je Streda, Košice, Hlavná a je to tam. Bol si, nebol si. Bol si, nebol si. Ako proste 152. Presne. Takže, pán minister, na vašu otázku, ja si myslím, že tam bolo 200 ľudí, ale keď vyvravíte 152, takže asi predpokladám 48 agentov tam bolo od vás. Dobre, ja neviem, ja som to nevidel, ktorý je agent. Predpokladám, že to máte veľmi dobre zmapované. Dobre, ja si myslím, že 200 ľudí je dosť. Na dnešné pomery, na dnešnú mizériu, na dnešnú atmosféru strachu. Vážení, 200 ľudí je dosť. A ja vám dám ponuku. Viete, ako vám dám ponuku? Veľmi dobrú, počúvajte dobre. Ja viem, že vám leziem na nervy. Ja viem, že vám hrozne leziem na nervy. Viem, že by ste vám najradšej utopili v líške vody. Dám vám veľmi dobrú ponuku. Chcete mať pokoj odo mňa? Povedzte Pavlovi Paškovi. Nech zoberie 200 ľudí. Nech prídu pred môj dom. Nech sa pred nich postaví a povie, zakričme spoločne, vráť mandát. Keď to urobia 3-krát, bude ich 200. A povie to Pavol Paška. Tak ho položím ten mandát. Máte pokoj. Máte pokoj. Je to dobrá ponuka? Budete mať pokoj. Na 3 mesiace, koľko je, budete mať odo mňa pokoj. Stačí 200. To smer ľavou zadnou dá. Prosím vás, je vás 83. Do týždňa, ale pozor. Nezás nebudem čakať, keď prídete. Do týždňa vám dám možnosť. Dobre, máte týždeň na to. Týždeň na to, vážený. Aby Pavol Paška zozbieral 200 ľudí. Príďte mi pred dom. Ja sa nebojím. Vyjdem na balkón a chcem sa pozrieť tým očom. Ja ich chcem konečne vidieť. Chcem konečne vidieť tých ľudí, ktorí sú tí vaši ľudia, ktorí pôjdu za Pavlom Paškom. Ja chcem vidieť ľudí, ktorí budú nasledovať Pavla Pašku. A budú kričať pred Hlinovým domom odstup. Ja ich chcem vidieť. Ja sa postavím na ten balkón, počkám si a čestné slovo hovorím. Keď 3-krát zakričia, vráť mandát, zdám sa mandát. Dobre? Dobrá ponuka? Keď nie, vrátim sa do Košíc. Vrátim sa do Košíc. Ja neviem, kde vy to tam všade bývate. Dobre? A ešte, vážení, sme neskončili. Ešte sme neskončili, lebo ja to pre tých Košičanov urobím. A pre ľudí z Košic, lebo tí ľudia to reálne povedali. Tí ľudia povedali, že chcú, aby ste odstúpili. Vy nepočúvate, ignorujete, stále si myslíte, že ste na koni. Raz tá doba príde, sa to zlomí. To je podľa mňa veľmi férová ponuka. Veľmi férová ponuka. A ak aspoň trošku férovosti v sebe máte, tak očakávam, že férovo zareagujete. Ďakujem.